Mám ešte tieto. Čo povieš? Ktoré? Tak podľa toho, že čo si k tomu chceš dať. Tak asi plesové šaty. Dobre, a prečo to hovoríš tak čudne? Nehovorím, len aby si sa nenahnevala. Stretla som Mira. Bol taký smutný. Tak som mu navrhla, že by som mohla ísť s ním ja, keďže ty si ho odmietla. A čo povedal? Súhlasil a bol nadšený. Tak myslela som si, že ty budeš rada, že nechceš ísť a Miro sa nebude hnevať. Áno. Nie? Čak, aj tak si nechcela ísť, nie? Jasne, veď ja sa veľmi teším, že ste to takto spolu ako keby vymysleli a... Takže... Musím ísť. Áno. Posluškovej ti ich vrátim. Sk-